Tradícia, elegancia, dynamika. Tri slová úzko späté so značkou Alfa Romeo. Prednedávnom sme sa vozili na 159 a dnes sa pozrieme na jej menšiu sestru 147. Od roku 1983 sa v automobilke žije s pojmom stredná kategória, ktorej zástupcom sa stal model 33. V 94. došlo ku výmene, takže do predaja sa dostala trojdverová verzia 145, ktorú o rok neskôr doplnila aj 5-dverová verzia s označením 146. Na prelome nového storočia nastúpila prvá generácia 147 a s ňou aj prvé prestížne ocenenia v tomto segmente vozidiel, ako napríklad Zlatý volant v roku 2000 a ocenenie Automobil roka v roku 2001. Po 7 rokoch jej predaja vývojári chceli ešte niečím prekvapiť a tak do nej namontovali už v športovom GTVčku odskúšaný predný diferenciál Torsen. Prispôsobili tomu samozrejme i výbavu vozidla a 147 s označením Q2 bola na svete. Čo sa týka jej výbavy, kompaktné tvary sú doplnené zníženou chromovanou mriežkou chladiča a novými predĺženými svetlometmi, zníženým podvozkom, chromovanou koncovkou výfuku, znakom Q2 na zadných dverách a špecifickými 17-palcovými diskami z ľahkých zliatin. Každému, kto si do nej sadne, padne 147 ako uliatá. Interiér je vybavený sedačkami s červeným prešívaním, strecha, stĺpiky a stredový panel je v čiernej farbe, doplnený prvkami v tmavej koži ako napríklad multifunkčný volant. Množstvo hliníkových častí, palubný počítač v agresívnej červenej farbe a biele podsvietenie budíkov dotvára športový feeling vozidla. Vytkli by sme mu azda zlú čitateľnosť displeja autorádia. Celkovo by sme 147 doporučili najmä na pobavenie alebo ako imidžovku, pretože priestor v interiéri patrí do kategórie tých stiesnenejších. Aj od toho batožinového by sme možno očakávali trochu viac. ...150 koní skoro 2-litrového motora s priamym vstrekom paliva Multijet s turbokompresorom v interiéri dosť počuť. Mnohí by si však mohli myslieť, že ide o zvýraznenie športovosti značky, ale... Toto nie je športový zvuk, to je typický klapot dízlov, takže v podstate nemá to. Alfa mala dobrý zvuk u benzínových verzií, ten diesel k tomu nejakým spôsobom od športového zvuku nedá. Sila vozidla sa prenáša na vozovku cez 6-stupňovú manuálnu prevodovku, ktorá má trochu dlhšie dráhy, no na druhej strane presné. Keď už hovoríme o prenose sily na vozovku, to, čo robí Q2 výnimočnou, je inovatívny samosvorný diferenciál zabudovaný na prednej náprave. Pri pridaní plynu v strmej zákrute vnútorné koleso stále drží grip, to znamená prenáša výkon na tú vozovku. Ten prejazd môže byť rýchlejší, v podstate bezpečnejší, plynulejší. Pri štandardnom diferenciáli je koleso odľahčené, šmíka sa a ten prejazd je neefektívny. V zásade zlepšuje jazdné vlastnosti v tých kritických situáciách. To znamená zase, keď niekto sa viac ponáhľa, aj keď nie je športovec, dokáže s tým vozidlom bezpečne prejsť aj náročnejšie zákruty. A ako to vyzerá v praxi? Vidíš, žiadny náznak šmiku, tam, kde zatočíš, tam to auto ide. Samozrejme, tá pretáčavosť nejaká tam je, ale všetko koriguješ s volantom, ten samosvor to vlastne zabezpečuje, kdežto bez toho samosvoru je to hluché, nedokáže to vlastne tú stopu držať takto, jak toto. Spolu s ďalšími elektronickými bezpečnostnými systémami sa z Alfy 147 Q2 stáva spoľahlivý partner v kritických situáciách. Technologický posun automobilky vpred napríklad aj týmto smerom pridáva značke Alfa Romeo na dôveryhodnosti v očiach motoristickej verejnosti.